Mnohí z nás depresiu bagatelizujú. V skutočnosti je to však vážne ochorenie, ktoré môže viesť až k samovražde. Nie, nie je to len zlá nálada, ktorá prejde. Depresívni ľudia sa hanbia, majú pocit, že zlyhali, nechcú nikoho svojimi problémami obťažovať. Cítia sa menej cenní a nepotrební. V súčasnosti ňou podľa štatistík trpí viac ako 320 miliónov ľudí. To je alarmujúce číslo. Otvorme oči, načúvajme, podajme pomocnú ruku. Nerobme z psychických porúch tabu. Všímajme si naše okolie, môžeme zachrániť život.